Sláva Jezusu Kristu, sláva i vo veky. Pochválený Pán Ježiš Kristus, na veky. Amen. Dneska sa pomodlíme radostný rúženec so svätou sestrou Faustinou spoločne. Budeme rozjímať nad tajomstvami Božej spásy, Božieho milosrdenstva, aby slavili tú, ktorá práve dnešný deň vystúpila na nebesia, alebo podľa našej byzantskej tradície usnula, a Pán si ju povolal k sebe aj s telom, aj s dušou. Požehnaný Boh náš teraz je vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu, duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Všemohúci Bože, očisť, Oče nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije vo Svetom duchu, ktorého si je Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrovali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prislúbeného Svetého ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania nábožnosti, a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor pre svätej Bohorodičky Panny Márie. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Božieho Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou volou i za tie, ktoré vy sami si napíšete, či už do četu, či si zbudíte vo svojom srdci. Pán vidí, Pán vypočuje. Takže teraz môžete si v krátkej chvíľke napísať do četu, zbudiť si a za malú chvíľočku, za minútku pokračujeme v tejto modlitbe. Úmysly môžeme Pánu Bohu obetovať tak, ako nás to učí aj blahoslavená Katarína Emerichová, veľká nemecká mystička, ktorá nás učí, že máme vždy spájať tie svoje prosby s zásluhami Ježiša Krista, Panny Márie svätých a zásluhami svätých omší. Môžeme to urobiť nasledujúcim spôsobom. Nebeský Oče, obetujem Ti všetky svoje prosby, ktoré som si vzbudil v svojom srdci, či zapísal do četu. Nebeský Oče,
Obetujem ti všetky svoje trápenia, starosti, úzkosti, strachy, choroby, všetko to, čo prežijem a za čo prosím, v spojení s umúčením tvojho syna Ježiša Krista, s jeho zásluhami, ktoré má pre tebou, keď zomrel na dreve kríža a za nás, za našu spásu, spolu s zásluhami našej nebeské matky, pre svätej Bohorodičky, Panny Márie, zásluhami svätého Jozefa i ženicha, zásluhami všetkých svätých prepodobných mučeníkov, ktorí boli ochotní vyliať svoj život z lásky voči tebe, z lásky voči vernosti Evanjelia, boli schopní dať svoj život, obetovať ho za spasu tohoto sveta. Pre zásluhy všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa dneska slávia na celom svete, ťa, Pane, vrúcne prosíme, zmiluj sa nad nami, vypočuj nás i všetky naše úmysly, ktoré ti adresujeme. Spoločne vyznáme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého. Vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá pokona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Ježišovi Kristovi, ktorý nás vykúpil i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pokračujeme ďalej v rozjímaní nad tajomstvami našej spasy z brožúročky Rúženec s Ježišom, s Máriou a so svätou sestrou Faustinou, teda podľa denníčka. Prvé tajomstvo radosného rúženca, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Ježiš hovorí, ja som z lásky k tebe zostúpil z neba, pre teba som žil, pre teba som zomrel, pre teba som stvoril nebesia. Všetko pre teba, drahý brat a sestra. Pretože Boh tak miloval svet, že poslal svoje jednorodeného syna, aby nezahynul, nikto v neho verí, ale aby mal večný život. Boh z lásky zostupuje z neba, žije pre nás, stáva sa človekom, aby sa nám úplne pripodobnil, aby nás úplne očistil, uzdravil. A preto aj my sme povolaní k tomu, aby sme Boha hľadali, aby sme po ňom túžili, aby sa on mohol počať v našom srdci, v našej mysli, aby tam mohol rásť v tvojom srdci. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajemstvo radosného rúženca, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Ježiš hovorí, nech ťa vôbec nezaujíma, ako kto koná. Ty konaj tak, ako ti ja prikazujem. Máš byť môjim živým odrazom skrze lásku a milosrdenstvo. My vidíme, že ak Panna Mária počúva svoj vnútorný hlas, ak koná tak, ako je vlastne Ježiš ju k tomu volá, tak vlastne prichádza ku svätej Alžbete a tam dochádza k radostnému, šťastnému stretnutiu, dochádza k preukázaniu lásky a milosrdenstva, pretože za tým účelom prišla Mária k Alžbete, aby jej pomohla, pretože vedela, že jej sesternica je v požehnanom stave. Aj my sme povolaní počúva tento vnútorný Boží hlas. A preto nech nás nezaujíma, čo si myslia ľudia, ako konajú ľudia, ale konaj tak, ako ti sám Pán prikazuje skrze tvoje svedomie, skrze ten vnútorný pocit, ktorý dáva každému jednému človeku. Buďme živým odrazom Božej lásky a milosrdenstva v tomto svete. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života,
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo radosného ruženca, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Ježiš hovorí Faustine, aj keď je moja veľkosť nepochopiteľná, prebývam len s maličkými. Žiadam od teba duchovné detstvo. Duchovné detstvo znamená byť ako dieťa, cítiť sa ako dieťa, nechať sa milovať ako dieťa, dovoliť našim rodičom, nebeskému otcovi, nebeskému mami, aby sa o teba starali ako o dieťa. Buď dieťaťom, nebuď racionalistom, nebuď tým, ktorý iba rozkazuje. Ale nechaj aj ty sám sebe rozkázať. Tak ako keď si bol dieťa, si musel počúvať svojich rodičov, buď ako dieťa. Žiadam od teba duchovné detstvo, v prvom rade, aby si dokázal bezvýhradne milovať, bezvýhradne dôverovať, čistým pohľadom pozerať ako dieťa. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života,
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo radosného rúženca, ktorého si Pána so svätým Jozefom v chráme obetovala. Modlitby, pôsty, omrtvovania, prácu a všetky utrpenia budeš spájať s mojou modlitbou, pôstom, umrtvením, prácou a utrpením. Vtedy budú mať moc pred mojim Otcom. Aj tu vidíme láskavú starostlivosť nášho nebeského Otca a jeho Syna Ježiša Krista, ktorý radi svätej Faustine, ako sa modliť tak, aby to naozaj malo zmysel, ako pracovať, ako spájať tieto pôsty, umrtvovania, práce, všetko to utrpenie. Ak to budeme spájať s modlitbou, vtedy to bude mať veľkú hodnotu pred našim nebeským Otcom. Tak ako Panna Mária počas života, počas každej jednej práce, modlitby či umrtvovania, čokoľvek, čo robila, tak všetko to spájala a obetovala nášmu nebeskému Otcovi. Spájala to s modlitbou, tak aj my sa snažíme, aby ten náš život bol jednou veľkou modlitbou. Modlitba to nie je len vtedy, keď si berieš do ruky modlitevnú knižočku, ale každá jedna strelná modlitba, modlitba srdca, modlitba tvoje mysle, nech stále sa pozdvihuje k nášmu nebeskému Otcovi. Nech mu ďakuje, nech ho chváli, nech ho odprosuje, nech ho prosí, nech sa k nemu obracia, nech sa mu vyžaluje, nech mu povie všetko to, čo má na srdci, na duši, na tele. Aj počas toho, ako si v záhradke, počas toho, ako polieva zeleninu, alebo stará sa o svoje domáce zvieratka, alebo ideš do práce cestou autom, alebo možno, že v práci, neviem, ako máš prácu, i tam môže svoj zrak, duchovný zrak, svoje myšlienky pozmeniť k Pánu Bohu. Boh je stále okolo nás, on ťa počúva, on ťa vidí, on ťa miluje. Povedz mu o všetkom, čo ťa trápi, čo prežívaš, čo mu vlastne chceš povedať. Nenechávaj to si len pre seba. Buď dieťaťom, všetky svoje práce, modlitby, utrpenia, obety, pôsty, spájaj práve s modlitbou k nášmu nebeskému Otcovi. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života,
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajemstvo radosného rúženca, ktorú si Pána so svätým Jozefom v chráme našla. Také duše, ako je tvoja, hľadám a po takých túžim, ale je ich málo. Tvoja veľká dôvera voči mne ma nutí ustavične ti udeľovať milosti. Máš veľké a nepochopiteľné práva na moje srdce, lebo si dcerou úplnej dôvery. Tak vidíte, bratia a sestry, aké je to jednoduché. Stačí úplne a celkom Bohu dôverovať ako maličké deti. A vtedy Boh je nútený nám dávať svoje srdce, dávať svoje milosti, pretože táto naša dôvera ho núti nám ústavične udeľovať milosti. Takéto duše Pán Boh vyhľadáva, ktoré mu úplne a celkom dôverujú. Tak aj my nezabudíme dneska úplne a celkom Pánu Bohu dôverovať. Nech by sa stalo čokoľvek, nech by sme prežívali akúkoľvek situáciu, akúkoľvek smutnú správu by sme dostali, alebo ťažkú správu, alebo neriešiteľnú situáciu by sme mali riešiť. Vedzte, že Boh už dávno má svoj problém vyriešený a vie, ako sa to všetko skončí. Len mu úplne a celkom dôveruj, on nájde správne východisko. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný a odpusť nám naše viny, ako púšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia. Sláva i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždy, veky vekov. Amen. Raduj sa, Rodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária. Milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, ave, ave Mária, ave, ave, ave Mária. Polúskame kríži, tak ako nás učí Pater Pio, aby sme ešte väčšiu úctu a slávu preukázali nášmu nebeskému Otcovi. A taktiež na konci rúženia sa pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš skrze sýrskú mističku a pani Mirnu Názor, a ktorú žiadal, aby sme sa modlili vždy práve na konci svätého rúženca. Milovaný Ježišu, daj mi v tebe spočinúť na všetky veci, na všetky stvorenia, na všetkých, na všetku chválu, na všetku radosť a jasot, na všetku slávu a česť, na všetky nebeské zástupy, lebo ty jediný si najvyšší, ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez teba moja radosť nie je úplná, bez teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Oče, pre zásluhy rána tvojho milaného syna spás nás. Oče, pre zásluhy rána tvojho milaného syna spás nás. Oče, pre zásluhy rána tvojho milaného syna spás nás. Pomodlíme sa všetkých národov. No, už sa nám modlitba stratila. Neskôr, ale pomodlíme sa aj ku Kristovi kráľovi, aby sme mohli získať plnomocné odpustky, ktoré sa viažu vlastne k tejto modlitbe. Pomodlíme sa ju zo známej brožiročky Kristus Kráľ uzdravuje našu rodinu na strane 60. Pane Ježišu Kriste, teba za kráľa uznáva. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj na domovu práva. Obnovujem si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i výchy i všetkých skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík.
obzvlášť sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje Sväté Kráľovstvo a tak sa Kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly s cieľom získať plnomocné odpustky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoj sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky. Amen. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš vo dobrote cirkev ustanul si rímskeho pápeža v nástupcu, aby v tvojom a viedol, chráňal, osvecuj ho svojim svätým duchom, vždy viedol múdro a statočne na tvoj a vo svojom kráľu